Moja kamarátka chcela vám ukázať strašne house tour na Toka Boka a no tak ja neviem prečo, no tak môžeme sa vrhnúť na to. Kúpeľňa. Tu máme obývačku, spáleň. Spojená s obývačkou. No a tuto máme takú milovnicu matičiek. Áno. A ešte tu máme ďalšiu izbičku. A je tu tiež so psíkmi. Tu sú matičky a tu psíky. A teraz postavičky. No, a toto je Filip a je mu 35 rokov. A toto je jeho dieťa, volá sa Aneška a má 1 mesiac. A toto je jeho manželka Nina a je jej 34 rokov. Toto je Matilda a je jej 36 rokov. Toto je jej manžel a volá sa Marek. Je to dievča, ale ok. Dobre, ďalej. A Je asi lesba. a je mu 36 rokov. Dostaj. Toto je Zojka a Ja. má 25 rokov. To som stará. Toto je jej frajer a volá sa Tana a má 35 rokov. A toto je taká veľká dínka.